Prajem vám všetkým krásny nedeľný podvečer. Začíname ako obvykle každú nedeľu o 18. hodine technický webinár spoločnosti Skyway Capital. Moje meno je František Solár, budem vás dnes ako obvykle týmto seminárom, týmto webinárom sprevádzať. Na úvod, pokiaľ začneme, by som vás poprosil, dajte mi vedieť do chatu, či je všetko v poriadku, či ma vidieť, či ma počuť. Dúfam, že nebudú nejaké technické problémy, ako boli minulý týždeň. Vyzerá to tak, že všetko je v poriadku. Ja sa trošku priblížim viac k počítaču, aby ma bolo lepšie počuť. Pokiaľ by samozrejme k niečomu prišlo, tak mi dajte vedieť do chatu. Začnem s takou milou príhodou, ktorá sa mi stala včera. Včera som sa vracal autom zo Štúrova, kde bol prvý vzdelávací seminár pre partnerov Skyway Capital v peknom hoteli Thermal. Je to pekný wellness hotel. A keď som sa už vracal po mojej prezentácii, tak ako obvykle som si nejakým spôsobom nedával pozor na rýchlosť a naraz som len zbadal za mnou blikajúce svetielko policajného auta. Poznáte to možno viacerý, červeno-modrá blikačka, v strede s nápisom STOP. No, hovorím, no, už zase budem podporovať v týchto pohnutých časoch políciu. No, prišiel ku mne policajt, samozrejme ani pásom nemal, to len tak hovorí, pán vodič, prekročili ste rýchlosť, namerali sme vám 113 kilometrov, máme vašu fotografiu. A hovoríme, ale ja vás poznám, vy prednášate v Skyway Capital. Nepoviem meno toho pána policajta. Hovorí, že no nedá sa nič robiť, fotografiu máme, tak ako musíte zaplatiť, ale 10 eur zaplatite a bude to v poriadku. Tak sme sa ešte asi pol hodinku rozprávali, že ešte raz touto cestou sa mu chce poďakovať, že sa takýmto spôsobom zmiloval. No vidíte, proste nikdy neviete, keď prednášate, že kto vás sleduje a kedy takéhoto človeka môžete stretnúť a kedy vám môže tak trošičku aj pomôcť. No, to taký úsmevný príbeh zo včerajška. Ja som vám posielal aj program, čoho sa dnešný webinár bude týkať. Samozrejme, pohovorím o tých aktuálnych informáciách, ktoré momentálne bežia v spoločnosti. Povieme si niečo o plánoch spoločnosti, aké plány alebo aké hlavné úrovne čakajú spoločnosť Skyway Capital v priebehu tohto roka. Pohovoríme si samozrejme o našich investíciách cez Eurasia Rail Skyway System Holding, či už cez jednu, či už cez druhú spoločnosť. Aký to má význam, ako to prebieha, lebo aj včera na tom prvom seminári vzdelávacom som dostával takéto otázky. No a samozrejme, povieme si niečo aj o investíciách. To, čo som už avizoval maily, aby som náhodou na nič nezabudol, pokiaľ, samozrejme, budete mať na mne otázky, už ste informovaní, že mi ich môžete samozrejme písať do chatu. Poďme k tým aktuálnym otázkam, aktuálnym udalostiam. Vidíte aj tu na paneli, a už som spomínal, že včerajším dňom sme začali takú novú časť školiaceho cyklu, také vzdelávacie semináre pre partnerov Skyway Capital. Včera to bolo prvýkrát v Štúrove. Pevne verím, že sa to cyklicky budú tieto vzdelávacie semináre opakovať, nakoľko nových ľudí stále pribúda. A samozrejme potrebujú vedieť tie základné informácie. A práve tieto vzdelávacie semináre slúžia jednak na to, aby sa tí noví klienti aj samozrejme aj tí starší klienti naučili všetko, čo sa týka osobného kabinetu, aby mali čerstvé informácie, aby vedeli, čo sa v spoločnosti deje. No a takýto vzdelávací seminár budúci
týždeň, sobotu 10. marca sa organizuje v Košiciach. Ja som tu už avizoval, že zodpovednosť za tieto semináre majú experti, top experti. Je to vlastne pre ich štruktúru, a nie len pre ich štruktúru, ale pre všetkých klientov nachádzajúcich sa v tomto regióne. My sme hovorili, že zodpovednosť za západoslovenský kraj z hľadiska týchto vzdelávacích seminárov má pán Norbert Polák, za stredoslovenský kraj pán doktor Stinský a za východoslovenský kraj pán inžinier Pavčo. No a samozrejme budeme v týchto vzdelávacích seminároch pokračovať aj v Českej republike, čiže tam tiež postupne vytvoríme zodpovedných alebo sa dohodneme na zodpovednosti. Je to pre vás, je to pre rozvoj vášho obchodu, vášho biznisu, aby naozaj tie informácie boli periodické. Čiže sobotu 10. marca v Košiciach inštitút vzdelávania veterinárnych lekárov so začiatkom o 12. hodiny. Všetci ste pozvaní z blízkeho, zo vzdialeného okolia samozrejme. Pošlem do celej štruktúry mail, čiže budete mať túto pozvánku vstupnej 10 eur. Bude tam aj samozrejme nejaké občerstvenie a ako som už avizoval, že určite s nejakou sumou aj prispejem, aby tí ľudia sa naozaj cítili pohodlne a nejakým spôsobom neodchádzali veľmi hladní z tohto seminára. Tu sú aj údaje, samozrejme, kde je potrebné uhradiť ten poplatok. Všetko dostanete ešte dnes večer v maili. Takže som pripraven i dášu o pomoci so vzdelávaním, pane Soláre. Áno, pán Weigl, cením si to. Určite, ako som spomínal, budeme v týchto vzdelávacích seminároch pokračovať, lebo je to ako jedna zo súčastí, nakoľko my pripravujeme teraz taký kompletný školiací systém, ktorý sa bude implementovať, poviem tak, že celosvetovo, pre spoločnosť Skyway, pre klientov spoločnosti Skyway Capital. A súčasťou tohto balíka bude aj ten servis, ktorý som už avizoval. Je to v prípravnej fáze, dajte nám ešte trošku času. Určite budeme o tom diskutovať a ja všetko urobím preto, aby som ten materiál pripravil už do toho špeciálneho medzinárodného seminára, ktorý bude v Prahe. Čiže v sobotu v Košiciach 17. 18. marca, ako som už avizoval, organizuje vedenie spoločnosti Skyway Capital medzinárodný seminár, medzinárodné školenie pre top expertov. Viacerí ste mi písali, že sa chcete prihlásiť, že nevidíte možnosť platby. Je to organizované len pre top expertov a pre regionálnych kurátorov. A samozrejme, v náväznosti na tento medzinárodný seminár, medzinárodné školenie, budeme organizovať práve aj v rámci týchto vzdelávacích seminárov, aby sa tieto informácie z tohto medzinárodného školenia dostali aj k vám. Takže o nič naozaj neprídete. Toto medzinárodné školenie v Prahe bude dvojdňové. Hneď týždeň po tomto medzinárodnom seminári, medzinárodnom školení bude ďalší vzdelávací seminár v Banskej Bystrici pre stredoslovenský kraj, kde zodpovedným organizátorom je pán doktor Juraj Sninský. Bude to 24. marca, čiže hneď týždeň po tom medzinárodnom seminári. No a samozrejme, spoločnosť Skyway Capital pripravila aj niekoľko medzinárodných konferencií. A je si to dobré zapísať, budú postupne uverejnené tieto medzinárodné konferencie aj na vašich stránkach. Hneď 14. 15. apríla bude medzinárodné školenie alebo taká konferencia v Jurmale, viem, že je to v Rige.
Ja som tam bol asi pred rokom, ak to bude v tom krásnom komplexe, tak to bude naozaj, naozaj pekné. Čiže 14. 15. apríla Jurmala, Riga. Potom 21. 22. apríla bude medzinárodná konferencia v Záhrebe. Pokiaľ máte tam dole na Balkáne klientov, oslovte ich. V máji budeme mať medzinárodnú konferenciu v Bulharsku, čiže viem, že niektorí klienti, niektorí lídri tu na Slovensku majú tam už nejaké štruktúry v Bulharsku. Samozrejme presný dátum v tom máji, preto Bulharsku bude tiež uverejnené. Potom spoločnosť organizuje 19. a 20. mája konferenciu Krasnodar a Soči. Tam sa priznám, chcel by som ísť, v Soči som ešte nebol. V júni sa pripravuje medzinárodná konferencia v Taliansku. Čiže naozaj ten program na ten prvý pôrok je veľmi, veľmi nabitý a máme čo robiť, aby sme sa naozaj vo vedení rozdelili nejakým takým spôsobom, aby na každej konferencii z vedenia spoločnosti Skyway Capital niekto bol. Čiže toto k tým vzdelávacím aktivitám. Aby som snáď veľmi v krátkosti sa len dotkol tých motivačných akcií. Budeme o tom ešte hovoriť. Viete, že od 1. marca sa objavila možnosť zduplikovať niektorých z tých objednávok, ktoré ste mali v roku 2016 alebo v roku 2017. Viem, že sú s tým nejaké problémiky. Dostal som viacero mailov, konzultoval som s technickou podporou, konzultoval som s vedúcim technického oddelenia s pánom Bibom. Včera do noci, aj v piatok, som komunikoval s pánom Kudriašovom, generálnym riaditeľom. Dohodli sme sa, že zajtra ráno, že v pondelok o 9. máme zase stretnutie riaditeľov cez Skype. Takže budeme o tom hovoriť a viem, že niektorým klientom sa neobjavila možnosť otvoriť si alebo zduplikovať si niektorý z tých balíkov, ktoré už v minulosti mal. Niektorým sa otvorili niektoré balíky až v druhej polovici v roku 2016. Čiže budeme o tom zajtra hovoriť a podľa slov pána generálneho riaditeľa v blízkej budúcnosti nejakým spôsobom maximálne do toho 10. marca by to malo byť v poriadku. Napriek tomu, že nie je to ľahké po tej technickej stránke, lebo vieme, že už veľa otvorených balíkov, ktoré boli v tom čase, teraz nie sú. Čiže prosím vás o trošku strpenia. Budeme sa snažiť toto dať cez technickú podporu. Podotýkam, že je to cez technickú podporu holdingu. Čiže toto ide cez holding. Presný čas, dokedy bude táto akcia platiť, zatiaľ nie je určená. Ide nám o to, aby naozaj ľudia mali možnosť si obnoviť tie splátkové programy s lepšími diskontami. Ja sa potom aj vrátim z jakého dôvodu. Viete, že sa vám objavili tým, ktorí ste už boli na tej stránke, že moje investície, kde máte všetky tie splátkové programy a jednorazové programy, ktoré ste doteraz ukončili, tak tam sa vám mala objaviť možnosť, že znovu investovať alebo znovu otvoriť vľavo pod tým ktorým balíkom a to potom môžete znovu zduplikovať za tých istých podmienok, ako to bolo, keď ste ho reálne splácali. Zatiaľ sa nepodarilo urobiť jednu vec, aby sa tých top 20, viete, sme hovorili o tom, že vybavilo sa s holdingom, že 4-krát v tomto roku sa bude môcť ísť navštíviť Ekotechnopark, kancelárie spoločnosti Závod v Minsku. A za každým tam bude môcť ísť 20 klientov.
bola to požiadavka holdingu, aby sa to dalo jednoduchšie aj ohľadne transportu zvládnuť a tak ďalej. Prvá tá skupina by mala navštíviť ekotechnopark niekedy koncom marca, lebo tá kvalifikácia končí 20. marca. Tam sa jedná o zaregistrovanie nových klientov napriamo a ich obraty. Ja pevne verím, že po zajtrajšej porade bude aj nejasnejšie, kedy sa tých top 20 klientov objaví už v kabinetoch. Na všetko tieto promoakcie, všetky tieto motivačné veci samozrejme môžete využiť na tie zájazdy, ktoré spoločnosť predložila. Vieme, že tam sú rôzne obraty, obrat 20 tisíc, 35 tisíc, 50 tisíc, rôzne destinácie. A kvalifikácia na tieto zájazdy je od 20. januára do 20. apríla. Čiže kumuluje sa obrat z vašich priamých ľudí. No a zatra mám aj ja otázku na vedenie, lebo viacerí ste mi písali, aj z mojich vlastných skúseností viem, že nepričítava sa vlastný obrat. A ja som to tiež tak pokopil, že ten kumulovaný objem je objem mojich vlastných investícií, investícií mojich priamých ľudí. Takže ten istý balík sa bude dať duplikovať. Takže asi toľko to, samozrejme my o týchto promoakciách budeme hovoriť, budeme o tom hovoriť aj v sobotu, čiže príďte na ten vzdelávací seminár. Určite v priebehu tohto týždňa, v priebehu budúceho týždňa bude veľa noviniek, ktoré budete prvýkrát počuť práve na tomto seminári. Čiže opakujem ešte raz, sobotu 10. marca v Košice, začiatok o 12. hodine. Poďme sa, čiže toto boli tie informácie. Ja ešte predtým, ako prejdem k tým investíciám, by som vás chcel oboznámiť, aké ciele, hlavné ciele. Tých cieľov je viacej, ale na ktoré aktivity spoločnosť Skyway Capital musí sa sústrediť na tento rok, v tomto roku, roku 2018. Samozrejme, že v prvom rade je navodiť také podmienky pre spoluprácu pre nás, pre vás, pre klientov, aby naozaj v tomto roku sa v maximálnej miere rozširovali vaše štruktúry. Možno badáte, možno nebadáte, je to otázka pohľadu, že v poslednom čase sa nejakým spôsobom zaktivizovalo vedenie Skyway Capital, aby som to takto povedal. A určite v tomto procese budeme pokračovať. Všetko by malo smerovať k tomu, aby sa vám maximálne vyšlo v ústretí, aby ste si mohli vybudovať silné štruktúry. Odporúčam pozrieť si jedno z videí pána Junického. Je to video, ktoré už bolo natočené niekedy možno začiatkom vlenšieho roku, kde pán Junický hovorí o tom vlastne, ako prebieha ten proces, prečo sa zvolil ten crowdfunding, ten crowd investment, prečo sa zvolilo to všeludové investovanie, všeludové financovanie projektu. V tom videu hovorí o tej svojej návšteve, keď bol v Egypte, že tam videl tie ruiny a tí archeológovia mu povedali, že to bol parlament, ktorý bol postavený pred 2000 rokmi. Boli to len ruiny. Momentálne sú to už len ruiny. A že hore na tých prekladoch sa spýtal, aký nápis je tam.
A tí archeológovia mi povedali, že tam je napíše výstavbu tohto parlamentu financoval ten a ten. Čiže tam sú mená tých ľudí, ktorí financovali výstavbu tej stavby, ktorá tam je. No a v tomto videu vysvetľuje práve jednu vec, že dávajme si pozor na to, že nepredávame, spoločnosť nepredáva akcie. My sme vo fáze startup a na základe, ja sa ešte k tomu vrátim, len v tomto kontexte vám to chcem vysvetliť. Na základe konvertibilnej zmluvy spoločnosť na určitých záruk dáva možnosť získať zálohové akcie na základe našich investícií do ekotechnoparku. Ak dojde k tomu, teraz obrazne hovorím, ak dojde k tomu, že spoločnosť pôjde na burzu, cez IPO, tak de facto dojde k výmene. My odovzdáme spoločnosti naše zálohové akcie, vymeníme za nejakú časť tej konštrukcie a dostaneme adekvátny počet obchodovateľných akcií. A tým pádom sa stávame spolumajiteľmi tej konštrukcie, spolumajiteľmi toho celého systému. V závislosti na množstve našich zálohových akcií. Keď ich mám viac, samozrejme, budem väčší spoluvlastník. Keď ich mám menej, budem menší. Toto všetko má spojitosť s tým, že je potrebné momentálne teraz sa sústrediť na budovanie štruktúry. Lebo s týmito našimi štruktúrami pôjdeme ďalej. Týmito našimi štruktúrami budeme môcť financovať adresné projekty a tak ďalej. A práve preto nám teraz spoločnosť dáva také podmienky, aké nám dáva. Ja som počul aj názor, že áno, to je také posledné kopnutie alebo posledné kopy, tak teraz ešte vyzberajú nejaké drobné od investorov, namotivujú ich, potom zatvoria, do dovidenia. Ako dávame si pozor na tieto vyhlásenia, lebo je potrebné vidieť ten cieľ. Čiže ja osobne tiež sa teraz sústredujem, aby som čím lepšie, aj keď vlastne tento týždeň som 4 dní presedel na telekonferenciách, lebo sme mali rôzne telekonferencie, Vietnam, ja neviem ani kde, dneska ešte aj Francúzsko, ale teraz je na to šanca. Preto sú aj tieto motivačné akcie. Samozrejme, z ďalších cieľov nikto za nás nezabezpečí implementovanie novej finančnej platformy. Hovoríme o tom, hovorili sme o tom, spoločnosť tým vyšla na verejnosť a myslím si, že už bolo viackrát vysvetlené, z jakého dôvodu. Že po Ekofeste, ktorý sa konal v Lani v roku 2017, že boli rôzne útoky voči spoločnosti. Dokonca bolo iniciované falošné ICO, Initial Coin Offering. Možno, že viacerí z vás videli na burze, že sa tam objavil coin Skyway Coin. My nemáme nič spoločné. A boli ďalšie útoky. Ďalšie iniciácie rôznych takýchto podvodníkov, ktorí v mene spoločnosti Skyway lákajú alebo lákali peniaze od investorov cez kryptoburzu. Čiže my sme museli demonstrovať, že spoločnosť Skyway má v úmysle, ale na základe dohody s holdingom vín s takýmto niečím. No a keby sme mali na to návod, ako robiť nový typ
blockchainu, ako to zabezpečiť, ako tú implementáciu zabezpečiť, tak to robíme podľa nejakého návodu. Ale ja som už hovoril, že nám je potrebné vytvoriť nový druh zúčtovacieho systému. Nový druh blockchain, kde sa bude dať spájať tá reálna ekonomika s digitálnou ekonomikou. Toto je na nás, aby sme túto platformu vytvorili, implementovali a potom, keď toto bude urobené, tak sa začnú tréningy. Začnú sa školenia, kde presne budete vidieť tú celú tú stránku. To znamená, že to budú konkrétne školenia, kde si otvoríte tú stránku, ktorá sa teraz vytvára, kde vás ten školiací systém, tie tréningy prevedú, ako sa dostanete na burzu, ako nakúpite token, ako to je spojené s vašou osobnou stránkou, s KV Capital, čiže konkrétne veci. Ale až potom, keď to bude hotové. Čiže toto je veľmi, veľmi zložitá úloha, ktorú musíme my zabezpečiť. Potom ďalej, už keď to bude samozrejme založené, zabezpečiť financovanie adresných projektov. Akým spôsobom? My sme, lebo viete, momentálne crowdfunding, tento crowd investment, alebo crowd financing, to je jedna vec. A nová digitálna platforma je druhá vec. To sú dve odlišné veci. A teraz je otázka, akú výhodu alebo akú možnosť dať klientom Skyway Capital účasti vo financovaní adresných projektov. Lebo keď sa otvorí financovanie projektu niektorého, no viete, ako to chodí? Je iniciácia nejakého coinu, tie procesy, tie programy a sú skúsenosti. Niektoré hodinu po otvorení, máme na to príklad, hodinu po otvorení sa uzavrú. Jeden deň po otvorení, dva dni po otvorení. To znamená, že keď ľudia uvidia, že je tam nejaká ponuka nového coinu, rýchlo toho investujú a idú tam veľké investície, pokiaľ tá hodnota je nízka. A nájdete si na internete príklady, že za jeden deň sú schopní takto firmy vyzbierať aj 100 miliónov dolárov. Za jeden deň. A potom sa to uzatvorí. Keď sa dosiahne tá suma, ktorá bola vytýčená, sa to uzatvorí. Viete, koľkých ľudí zaujíma to, že či za tým niečo je alebo nie je? Či je za tým, za to iniciáciou nejaký projekt, nejaký vývoj, nejakú výrobku alebo... A čo myslíte, ako bude financovanie adresných projektov našej spoločnosti? No keď sa povie, že o 9. sa iniciuje, tam už budú pripravení veľkí investori. A keby sa niečo neurobil, ja pochybujem, že všetci klienti Skyway Capital by mali možnosť sa toho financovania zúčastniť. Lebo to by taká blesková akcia. Preto tieto dva nezávislé systémy môžeme jedine tak spojiť, že sa dohodne, že investori, klienti Skywayu budú mať prioritnú možnosť, prioritné právo sa zapojiť do tohto financovania. Takisto ako my teraz máme prioritné právo pred veľkými investormi. Ináč
sa to nejakým iným spôsobom zabezpečiť nebude dať. Čiže bude tam určite nejaký čas, nejaké obdobie, keď sa my budeme môcť dostať do tých prvých okienkov a potom prídu tí ďalšie, potom to rýchlo pôjde hore. Ale to bude umožnené tým ľuďom, ktorí robia investície. Takže to je tretí cieľ. Toto zabezpečiť financovanie. Samozrejme, nemenej dôležitým cieľom je dokončiť ten proces založenia fondu. Fondy ako také fungujú úplne na iných princípoch, ako momentálne funguje SKV Kapitál. Myslím, z investičného hľadiska, z právneho hľadiska. Tiež to bude alternatíva. Nebude to mať nejaký priamy vplyv na to, čo momentálne sa robí v SKV Kapitálu, ale je tam žiadosť, je tam proste požiadavka, aby sa takýto fond založil a cez ten fond sa bude môcť investovať sumy nad 10 000 dolárov. Ale v prvom rade, lebo tu sme stále hovorili len o financovaní, o príprave platformy, o motivácii klientov, o vybudovaní si štruktúr a tak ďalej. Ale veľmi dôležitý faktor je, že v dohode s holdingom bude potrebné zabezpečiť ľudské zdroje. No. Technikov, inžinierov, ekonómov. Predstavte si, že sa začnú tie projekty prvý, druhý, desiatý, stý. Kto to bude zabezpečovať? Kto bude robiť dozor? Čiže už teraz som zachytil informáciu, že holding už má viac ako 500 zamestnancov. My sme s toľkýmito zamestnancami v tom business pláne nepočítali ani ešte v 15. etape. No a keď toto všetko bude urobené, tak samozrejme ďalším cieľom je, a nie posledným, zabezpečiť začatie budovania prvých adresných projektov ešte v tomto roku. Čiže vidíte, že tých priorít, a to sú len také hlavné ciele. To nehovorím ostatní, ktoré ešte nás čakajú, že proste také zabezpečiť tam projekt, robiť jednania napríklad, teraz sa chystáme na jednanie do Vietnamu, Chile, Brazília, India ešte a tak ďalej. To sú ďalšie čiastkové veci, ale toto, keď nezabezpečíme, tak proste nebudeme fungovať. A k tomuto samozrejme potrebujeme aj vašu podporu. Takže toľko to k tým hlavným cieľom. Ešte jedna poznámka. V priebehu tohto týždňa sa podpísala zmluva s tou spoločnosťou RBK Money, cez ktorú bude možné robiť platby z hociakého kútu sveta za investície. Je to agent, alebo je to finančná ustanovizeň, ktorá má všetky certifikáty, ktorá vieme, hovorili som o tom, že si vyžiadala najprv v Ruskej národnej banky, aby spoločnosť bola očakovaná, dostali dobré ohodnotenie, zmluva sa podpísala. A momentálne sa pracuje na implementácii tých jednotlivých krokov. RBK Money pre nás pripraví naše vlastné skyvejacké platobné karty, takže určite budeme o tých jednotlivých krokoch aj naďalej vás informovať a pevne verím, že po tomto prestanú byť nejaké problémy ohľadne platieb za investície. Vieme, že ADV
keď mení niektoré svoje systémy, že mení karty, že urobila zmluvu s inou spoločnosťou na výrobu platobných kariet. Ja keď som bol na ich stránke, tak tam informovali, že urobia všetko preto, aby čím skorej sa SEPA a SWIFT prevody obnovili. Takže uvidíme. Práve tieto problémy už fond nebude mať. Lebo fond bude fungovať na celkom iných základoch. Takže toľko to, myslím, tým informáciám. Poďme teraz sa trošičku pozrieť, prečo a ako sa je zložená spoločnosť a prečo teraz investujeme cez Evrasia, RSKV System Holding 2 a tak ďalej. Ja sa pozriem do mojich poznámok. Všetci dobre vieme, že ten business plán alebo tá startup fáza je rozdelená na 15 etáp. To si môžete nájsť, tých 15 etáp, na stránke spoločnosti. A vieme, že každá etapa má zabezpečiť príjem do holdingu 25 miliónov dolárov. Keď si vynásobím tých 25 miliónov krát tých 15 etáp, tak nám ide nejaká suma 375 miliónov dolárov, ktorá samozrejme sa používa alebo používa priebežne jednak na financovanie vývoja, výroby, platov tých inžinierov, na samozrejme na výstavbu ekotechnoparku, všetko, čo týka holdingu. Totižto do dnešného dňa holding stíha financovať všetky tie aktivity, ktoré sú potrebné na to, aby ten holding napred, aby tie práce išli. Zatiaľ holding nemusel požiadať o úver alebo o pôžičku. Čiže bez jedného dolára alebo eura pôžička alebo rubla. To je veľmi pozitívne, že po tejto stránke holding nie je zaťažený. No a keď si to rozmeníme trošičku nadrobne, tak nám vyjde, že z tých 400 miliárd zálohových akcií táto suma by sa vyzbierala tak, že by každá jedna takáto zálohová akcia mala cenu nejakých 0,006 dolára. Vieme, že tie reálne ceny sa práve menia pri prechode z jednej etapy na druhú. A prechádza sme ďalšiu etapu vtedy, keď tých 25 miliónov dolárov je dosiahnutý. Skôr nie. Čo je veľmi dôležité vedieť, že my svoje investície robíme na základe konvertibilnej zmluvy. Konvertibilita znamená výmena. Tak keď si pôjdete na Wikipédiu, tak konvertibilita rovná sa výmena, čiže vymeniteľnosť, aby som bol presný. Čo to znamená, že ideme cez túto konvertibilnú zmluvu? A chcem naviazať to, čo som hovoril na úvod, že my si naozaj musíme dávať pozor na to, čo hovoríme. Tu veľakrát ide len o slovíčka, ale na to, čo hovoríme, môže byť veľmi odlišná reakcia. Keď my hovoríme, že robíme investície do výstavby ekotechnoparku na základe konvertibilnej zmluvy, kde je presne stanovené, s kým je tá zmluva urobená, že tá zmluva je urobená medzi GTE, čiže Global Transport Investment, a medzi mnou ako investorom, že garantom a agentom je
spoločnosť Skyway Capital a tam je presne nadefinované, za čo ten garanta agent ručí. V tej konvertibilnej zmluve je napísané, koľko tých zálohových zakrytých akcií dostávam a koľko za ne platí. Celková suma. A je presne napísané, že nie neskôr ako do 3 rokov tú moju zálohu, ktorú som poskytol spoločnosti na základe konvertibilnej zmluvy, mi firma vráti späť s nejakým úrokom podľa finančnej situácie. Čiže to je tá garancia, že je to čisté, že je to priestrelné, že tá spoločnosť na základe tejto zmluvy si od nás zoberie zálohu a po 3 rokoch, ak si ja požiadam, aby mi to vrátila späť, tak mi tú zálohu vráti až nejakým úrokom. Je to čestné. Ja nemusím požiadať o vrátenie mojej zálohy, keď príjmem tú alternatívu, že si ponechám tieto zálohové akcie, ako som už hovoril v úvode, a odovzdám ich spoločnosti, za to mi spoločnosť dá nejakú, v úvodzovkách hovorím, oceľovú konštrukciu, ktorá je súčasťou technológie a tým pádom sa stávam spolumajiteľom technológie, lebo mi poskytne relevantné akcie spoločnosti tej hodnote, ktoré som ja poskytol tie zálohové akcie. Kde je tu podraz? Ešte raz hovorím, pozrite si to video. Toto všetko je napísané v tej konvertibilnej zmluve. Teraz sa vrátim, ako je to všetko rozdelené. Lebo sú otázky, prečo tam musela vzniknúť Eurasia, RLS, KV, System Holding a tak ďalej. Vieme aj podľa zakladateľskej zmluvy, aj podľa certifikátov, ktoré tu mám, ukážem vám, že bolo emitovaných 400 miliárd aj nejaké drobné zálohových akcií, ktoré sa rozdelili, že 15% týchto uzavretých startupových akcií išlo na Eurasia Rail Skyway System Holding, že tých 60 miliárd. A 85% išlo na UniSky Corporation. No a keď si zoberiem, že tých 60 miliard, keby som vynásobil to ako priemernú sumu, tak mi vyjde približne tá suma 350 miliónov, ktoré sa majú vyzbierať. No ale však spoločnosť, to, že nebola hneď v štruktúre zobrazená aj Eurasia Rail Skyway System Holding 2, to je bezpredmetné, lebo nebolo potrebné to zobrazovať. Dovtedy, kým sa nepreviedlo polovica týchto zálohových akcií z Eurasia Rail Skyway System Holdingu, polovica mínus jedna zálohová akcia na klientov. A Eurasia Rail Skyway System Holdingu ostala druhá polovica plus jedna zálohová akcia. No aby ten investičný proces, no nemôže sa vypredať, nemôžu sa vypredať všetkých 60 miliárd z tejto spoločnosti, z tohto holdingu. No s čím by išiel tento holding na burzu? Logické. Aby sa pokračovalo v investíciách, tak z UniSky Corporation sa zobralo 18,33% a presunulo sa do Eurasia Rail System Holding 2, to je tých 73,5 miliárd, opäť polovica minus jedna zálohová akcia bude
rozdistribuované na základe investícií medzi nás drobných investorov. Polovica, 50% z tejto čiastky plus jedna zálohovácia ostáva v Eurasia Rail Skyway System Holding 2. A teraz, keď si to celé zoberiem, tak Eurasia Rail System Holding 1 a Eurasia Rail System Holding 2 s týmito druhými polovicami z IPO pôjdu na burzu. Však spoločnosť musí ísť na burzu s nejakým počtom akcií, aby pre tých záujemcov bolo čo nakupovať, pokiaľ to bude pre nich zaujímavé. Že? Čiže spolu je to nejaký 68 alebo 67 miliard akcií, ktoré budú ponúknuté na burzu. A teraz, čo sa bude diať? Taký istý počet už akcií, už keď hovoríme, že spoločnosti vyšli na burzu, taký istý počet akcií je medzi nami, drobnými investormi. No, ako sa bude vyvíjať cena už obchodovateľných akcií na burze, tak takú hodnotu budú mať aj naše. Tie, ktoré momentálne máme certifikáty o tom, že? A pokiaľ tá cena bude priaznivá, no tak pokiaľ budem potrebovať hotovosť, no tak dám pokyn burzovému maklérovi, proste predaj z mojich týchto akcií 300, 400, 500 tisíc, 1 milión a tak ďalej. A peniaze mi prídu na účet. Samozrejme, tam je otázka dividend. Ale od čo bude záležať vývoj na burze? Či to pôjde dole alebo hore? No, od toho, ako sa nám podarí spustiť, budovať adresné projekty. Lebo tým pádom, ako začneme adresné projekty budovať, sa začne reálna kapitalizácia spoločnosti. Reálne zhodnocovanie technológie. A to bude impuls pre tých záujemcov, že samozrejme urobí sa reklama, PR, všetko možné, ale už budú tí záujemcovia vidieť, že aha, hop, tak tu sa reálne buduje. Tu tá spoločnosť reálne napreduje. A keď bude záujem o naše akcie na základe tohto, tak ich cena pôjde hore. Ak nebude záujem, tak ich cena pôjde dole a bude stagnovať. Preto je teraz potrebné v tej príprave toto všetko urobiť, aby sme vytvorili také podmienky, aby hodnota našich akcií už na burze išla hore. A ja vám hovorím jednu vec, že keď sa nám to podarí, tak nebude vo svete druhej firmy, druhej spoločnosti, ktorá bude mať možnosť do určitého času, možno do 10 rokov, obhospodarovať 50% dopravných systémov po celej zemeguli. Potom si predstavte, akú budú mať hodnotu vaše akcie. Samozrejme, kedy sa pôjde na burzu, IPO, kedy ich sa urobí? No, vtedy, keď k tomu bude najlepší predpoklad, keď to bude výhodné pre nás, klientov, investorov, a bude to výhodné pre firmu. Určite to bude v tom období, keď sa tá reálna hodnota bude približovať tej nominálnej hodnoty. V každom prípade pán Junický tak ako slúbil, on chce dokončiť všetkých 15 etap. Len otázka je, ako dlho budú trvať tie etapy. A chce to dokončiť formou crowd investmentu, aj keď do toho ide teraz tá ďalšia forma financovania. To je len nápomocné. Budú sa samozrejme
ovplyvňovať, ale ešte raz zdôrazňujem, to sú dva rozdielne pohľady, dva rozličné systémy. A ďalšia vec je, že samozrejme, že za všetkým stojí aj riziko. Tak, lebo sme v startupe, je to joint venture, je to rizikový kapitál. Ale je potrebné vedieť aj to, že robíme to zákonnou formou. Preto prosím vás, už nikdy nehovorme, že kupujeme akcie, predávame akcie. To nie je jednoducho pravda. Lebo bola tu stará diskusia. Áno, v angličtine share je share. Ale sú akcie, ktoré sú obchodovateľné a sú akcie, ktoré sú neobchodovateľné. V tom prípade to je záloha. Takže takto to aj hovoríme. Čiže aj tu máte možnosť vidieť, že všetky tie investície, ktoré idú cez Eurasia Rail Skyway System Holding a Eurasia Rail Skyway System Holding 2 a cez spoločnosť, cez toho garanta, agenta, ručiteľa, cez spoločnosť Skyway Capital idú do ekotechnoparku. Tam nie je o tom diskusia. No a to, čo tuto zostane, to potom môžu rozobrať tí veľkí. Nevieme, čím konkrétnym teraz sa vráti pán Junický z Abu Dhabi, lebo je opäť tam. Budeme vidieť, aké možnosti sa budú spoločnosti núkať. A to, že viacero adresných projektov pôjde tou kryptoplatformou, alebo bude umožnená tá tokenizácia, ale to tiež bude ohraničené. To trvanie bude ohraničené. Nebude to jeden projekt, ani dva, ani 5, ani 10. Čiže do hociktorého projektu budúcnosti, ktorý si vyberiem, ktorý sa mne bude zdať lukratívny, tak do toho môžem ísť. Aj budúci rok, aj o 2 roky, aj o 5 rokov, ak ten systém financovania bude fungovať. Teraz myslím na blockchain, nebude niečo iné. Ale dostať sa k zálohovým akciám spoločnosti do nekonečna možnosť mať nebudeme. Sami uvidíte, keď sa prejde 11. etapu, že aké tam budú podmienky, budú úplne odlišné. Preto, čo som hovoril aj minule, 10. etapa, zlatá etapa. Využite ešte to, čo môžete využiť. Nie je dôležité teraz vysvetľovať všetky tieto záležitosti. Budeme sa k tomu vracať aj na tých seminároch. Len jedno chceme, aby ste pochopili, že z toho celkového objemu tých emitovaných zálohových akcií časť je určená pre malých investorov, časť je určená pre veľkých investorov. Tie zálohové akcie pre malých investorov idú cez dve spoločnosti, Eurasia Rail Skyway System Holding a Eurasia Rail Skyway System Holding 2. Obidvoch prípadoch je tam garant, ručiteľ, agent, spoločnosť Skyway Capital. Všetky investície, ktoré do týchto spoločností od nás, čo idú na budovanie technológie do ekotechnoparku a na fungovanie holdingu. To je všetko. Že už tam je -1 akcia, to už len technické, to je z bezpečnostných dôvodov zabezpečenie. Hlavné je pochopiť to, že keď spoločnosť chce ísť na burzu, tak s niečím tam musí ísť. Musí ponúknúť nejaké množstvo akcií na odpredaj. To je celé umenie.
Ja by som ešte chcel... Tu je rozdiel napríklad v tých certifikátoch. Vidíte, že tuto je ten Eurasia SkyD System Holding Limited bez znaku a tuto je už dvojka. Tu máte možnosť vidieť. Tu sú certifikáty pre Global Transport Investment. Tu máte možnosť vidieť, že tu sa emitovalo 267 miliárd zálohových akcií. Tu je ďalších tých 60, čiže to, čo bolo presunuté na Eurasia Rail Skyway System Holding prvýkrát. Tuto máte napísané. Vidíte, že to súhlasí to množstvo 60 miliard do Eurasia Rail Skyway System Holding. Potom tu je tých 73 miliard, ktoré boli presunuté z Unisky Corporation do Eurasia Railway System. Eurasia Rail Skyway System Holding 2. Čo je dôležité pochopiť a vedieť, je pochopiť tento graf. Toto vlastne, tento graf hovorí o tom, o čom som už hovoril. Táto zelená čiara, to vidíte, 1 dolár, to je tá nominálna hodnota. Keď, a toto je vývoj hodnoty tých našich zálohových akcií. Tu máte možnosť vidieť, že keď to pretne tú nominálnu hodnotu, tak sa uskutoční IPO. Či to bude koncom tohto roka, či to bude v prvej polovici budúceho roka, či v druhej polovici budúceho roka. Všetko závisí od toho, ako ten vývoj pôjde. Tuto máte možnosť vidieť zapustenie tokenu na prvý adresný projekt, niekedy v strede v tomto roku, a predpokladaný vývoj. A tu táto prerušovaná čiara ukazuje uzatvorenie crowd investmentu. Čiže tam je nejaké predpokladané ukončenie 15. etapy. Tu, v tomto období, nebude možné rozšíriť portfólio zálohových akcií. Ale samozrejme, že takéto možnosti pre tokenizáciu, tu ďalej, to bude ďalší projekt, ďalší projekt, ďalší projekt, ktorý 2019, 20, 22, 25, tých projektov bude, budú stovky. To bude možné. Lenže z dlhodobého hľadiska pre mňa momentálne je, lebo ako sa budú hromadiť adresné projekty, spoločnosť ide na burzu, na základe budovania adresných projektov sa budú dvíhať hodnoty našich už obchodovateľných akcií. A teraz si zoberte, máte momentálne milión zálohových akcií v hodnote, nominálnej hodnote milión dolárov, dali ste za to, ja neviem, 10 tisíc eur. A po roku na burze tá hodnota, neviem, môže byť 3 eurá, 5, 7, dajme len 5. Čiže reálne máte v rukách akcie v hodnote 5 miliónov. A tam vám začne plynúť každý rok po audite. Každý rok samozrejme spoločnosť urobí audit. A podľa zakladacej zmluvy 20% má ísť, 20% zisku má ísť na vyplatenie dividend. 20%. Tak už sa vám tie dividendy budú počítať z 5 miliónov. Možno za ďalšie obdobie hodnota akcií bude 10-15. Ak sa bude pokračovať vo výstavbe a bude o technológiu záujem, tak tá hodnota akcií bude stúpať. A možno o roku ten istý balík, za ktorý ste zaplatili, neviem, 10 tisíc eur, bude mať hodnotu 20 miliónov.
už len tie dividendy pôjdu 20 miliónov. Takto každý rok. Ja nehovorím, ja som sa pýtal aj pána Junického a aj podľa pána Maslova, tie prvé dividendy môžu byť budúci rok. No nebudú 100 tisícok, určite. Ale keď spoločnosť dosiahne ten bod, keď prejde na samofinancovanie, a samofinancovanie znamená, že príde dostatok zálohových platieb za projekty, lebo vieme, že z každého projektu, z hodnoty projektu, sa zálohovo platí 5%. A to sú veľmi seriózne sumy. Nebude odkázané na Craft Investment, ale sa začne proces samofinancovania. A od prvého počiatku, nakoľko spoločnosť nemá úvery, bude vykazovať príjem a z toho zhrubého príjmu podrátanie nákladov bude vykazovať zisk. Ja nehovorím, že od začiatku to budú veľké dividendy, ale postupne. A toto je práve aj tá otázka zabezpečenia ľudskými zdrojmi. Otázka zabezpečenia centier spoločnosti Skyway v rôznych kútok sveta, tam, kde sa tie adresné projekty budú zabezpečovať. A organizácie celého toho diania. My sme toho súčasťou, samozrejme. Čiže preto je dôležité momentálne uvedomiť, že tieto možnosti a tokenizáciu budú v budúcnosti. Ale získať dobrú východiskovú situáciu, už keď spoločnosť bude na burze, vlastnením dostatočného množstva, už vtedy obchodovateľných akcií len teraz. Akože výška dividend nesúvisí s cenou akcií. Keď sa dividendy platia v rozmedzi po ústartupových spoločnosti, ktoré úspešne išli na trh, 2-4% z vlastníctva, tak je jedno, je rozdiel, keď vlastníte v hodnote 5 miliónov alebo 50 miliónov. Akože nie. Však aj hodnotu, aj akcie predám vtedy, keď tá cena stúpne. Ako sa budú zvyšovať príjmy spoločnosti, bude sa zvyšovať aj výplata dividend. Takže zhruba toľko to som vám chcel. Tieto veci už hadám nemá nejako. Samozrejme, že budeme toto vysvetľovať aj postupne, ešte za každým. Len teraz by som chcel, pokiaľ máte nejaké otázky, tak mi napíšte do chatu. Pokiaľ nie sú otázky, tak myslím si, že čo som chcel povedať, som povedal. Ešte sa pozriem v rýchlosti. Myslím, že áno. Samozrejme, zajtra po porade riaditeľov spoločnosti Skyway Capital a utorok po webinári regionálnych kurátorov opäť vypíšem taký stručný prehľad. Pošlem vám to do mailu. Dnes večer vám pošlem ešte tú pozvánku do tých Košíc na ten seminár, ktorý sa bude konať v sobotu 10. marca. Nezabudnite, zajtra v Bratislave je verejná prezentácia, ako vždy, v Aruba Business Centre o 18. hodine. Prezentáciu budem robiť ja. No a pokiaľ, samozrejme, budete mať ešte nejaké pripomienky mailom, kľudne. Delal Emirátek.
A víme už, čo Junický... Pán Junický ohľadne Emirátov povedal, že sám bude informovať, keď tá vec bude uzavretá. V polovine února mieli začať školenie na kryptomenu. Ja som hovoril, že ako náhle bude dokončená kompletná stránka, školenia a tréningy začnú z tejto kompletne zhotovenej stránky. Ja si myslím, že nepotrebujeme nejaké imaginárne školenie o kryptomene, alebo blockchain, alebo tokenov. My potrebujeme konkrétne vedieť, pokiaľ sa chcem zapojiť do procesu financovania adresných projektov. Ako to mám urobiť, akú stránku si mám otvoriť, ako to bude prepojené so stránkou našou Skyway Capital, ako z tejto stránky sa dostanem na burzu, ako prevediem nákup toho, ktorého tokenu. To je dôležité pre nás. Toto keď bude hotové, keď sa tá stránka bude môcť ukázať, samozrejme bude funkčná, tak sa tie školenia začnú. Kdy začnú semináře na kryptu? Myslím si, že som odpovedal. Ukážem, prosím, odhad. No, ako... Možno teraz v marci my sa pýtame Sergeja Alexa za každým, že v akom stave to je. Ja nie som osobne účastníkom tohto procesu, lebo sme si tie úlohy rozdelili. Ak bude zajtra nejaká vyššia informácia, samozrejme budem informovať. Darovanie diskontu, komu to bude možné a či to bude možné aj pre tých, ktorí vstúpili. Darovanie diskontu. No, darovanie toho diskonta alebo nejakého balíka s diskontom 1:600 bude môcť každý, ktorý má aktívne momentálne otvorený taký balík, hociakému klientovi vo svojej štruktúre. Pán Solár, viete niečo nové o projekte Hodvábna cesta? Neviem zatiaľ, nemám nejaké informácie o Hodvábnej ceste. Pokiaľ by tam bolo nejaké stretnutie alebo nejaký meeting, určite by o tom pán Junický informoval. Zatiaľ nemám. Na túto technickú stránku toho darovania, samozrejme, zajtra budeme o tom hovoriť. Na stránke dáva ponuku na obnovenie balíka, ale nie toho najvýhodnejšieho. Ja som v úvode hovoril, že tiež o tomto zajtra budeme hovoriť. Máte trošku strpenie. Technicky sa to bude musieť vyriešiť. Budem o tom informovať. V programe bylo v 3. bode financovanie adresných projektov. No, ja si myslím, že o financovaní som dneska dosť hovoril. Kde začnú semináře na krypto, kde som hovoril. Ja predpokladám, že už teraz v marci, koncom marca by tá stránka mohla byť hotová, takže potom začnú aj tie tréningy. Konkrétne, ako som hovoril, konkrétne o tých možnostiach, ktoré sa nám budú núkať. No, ja vám ďakujem za vašu účasť. Týmto ukončujem tento webinár. Ešte raz nezabudnite sobotu seminár, nezabudnite zajtra v Bratislave webinár o 18. hodine. Prajem vám ešte pekný zvyšok dnešného večera. Pozerajte vystúpenie pána prezidenta, premiéra, predsedu Národnej rady. Dneska to bude asi veľmi zaujímavý tento večerný program. Prajem vám ešte pekný zvyšok dnešného večera a teším sa na budúce. Všetko dobré.